Koncertujeme po celom Slovensku aj Česku. A k štyrom vstupenkám darček zdarma. Takže písmenka už poznáme. Jasnačka! A čísla tiež. Či nie? Chrobáčikovia, vy nepoznáte bračekovcov prstíkovcov? Veď ich máme všetci na ruke. Ja nie som úsmrkanec, veď volajú ma palec. Najsilnejší z mojich bratov, unesiem aj zlato, stav sa ruku na to. Ja ako správny Slovák, ukážem ukazovák na dobré aj zlé duše, hoď to nie je slušné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bum! A kde je jeden? Som veľký prst, nezbedník, prešibaný prostredník. Vravím pravdu do očí, ale neútočím, radšej sa otočím. Mňa nikto nezatieni, mňa volajú prsteník. Prstienky krásne nosím, ďalší si prosím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bum! 1! Došlo aj na krajíček, ja sa volám Malíček. Nad svetom vôkol žasnem, to má malé šťastie, nikdy nevyrastiem. Držíme všetci v pesti, o prst viac tá sme šiesti. Z dlane každý vykúka, sme jedna ruka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bum! Ešte raz! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bum! A kde je jeden? Tešíme sa na vás na našich predstaveniach. Koncertujeme po celom Slovensku aj Česku. A k štyrom vstupenkám darček zdarma.